Ahoj, tu je Macho. Veľmi pekne ďakujem všetkým za blahorečené priania kvôli mojim narodeninám. Rozmýšľal som nad tým, že by sa patrilo nejak veľmi pekne poďakovať. Tak ma napadlo, že by som mohol napríklad zarecitovať básničku. Potom mi tak došlo, že to je tak trochu málo, tak som sa rozhodol, že zaspievam. Dáme si najprv drink predtým. Na zdravie všetkým. Takže. Noga leti, noga leti, noga leti, živio, živiom, živiom, aj so Štefanom. Zdravím, Macho.